Od apríla sa k lekárovi špecialistovi opäť bez výmenných lístkov od nášho všeobecného obvodného lekára nedostaneme. Vládny smer ich navrhol opäť zaviesť. Výmenné lístky zrušil predchádzajúci minister zdravotníctva Ivan Uhliarik z KDH. Sú naozaj výmenné lístky pre nás výhodné a zlepšia dostupnosť zdravotnej starostlivosti, alebo nám aj lekárom naopak skomplikujú život a budú len šikanou, ako ich označuje opozícia. Pobavíme sa priamo s exministrom zdravotníctva, aktuálne poslancom za KDH Ivanom Uhliarikom. Dobrý deň, vítajte, pán Uhliarik. Dobrý deň, ďakujem. Takže vy ste výmenné lístky zrušili, keď ste boli minister zdravotníctva, smer ich teraz opäť zavádza. Vysvetlite, prečo vám to prekáža. Choďte sa pozrieť kdekoľvek do ambulancie dnes všeobecného lekára a budete vidieť naozaj preplnené čakárne. Toto opatrenie, ktoré je naozaj proti pacientom, bude znamenať viac pacientov v už aj teraz preplnených čakárniach a tým zbytočné šikanovanie pacientov. Nie sú to príliš silné slova o tej šikane? Nie sú, pretože dnes sú ľudia oveľa vzdelanejší ako kedysi. A to, čo je problém, je to, že štát prikazuje, akým spôsobom sa máte starať o vlastné zdravie a prikazuje vám, čo máte urobiť a čo nemáte urobiť. Myslím si, že toto je naozaj dnes absolútne zbytočné. Poďme teraz proti argumentom. Myslím, k týmto vašim názorom ideálne bude použiť argumenty opäť zas vášho predchodcu, exministra zdravotníctva Richarda Rašiho, aktuálne poslanca za Smer. On má také tri základné. Jeden z nich je, že pacient podľa teda nejakých tých príznakov, ktoré by mohli nasvedčovať, že nie je zdravotne fit, nemusí hneď vedieť, čo mu naozaj je. A teraz s určitými príznakmi ide za nejakým lekárom špecialistom, ten mu ale povie, no bohužiaľ, vy nepatríte ku mne, toto nie je záležitosť, povedzme, nejakých krvných vecí, ale tu musíte ísť, ja neviem, úplne k inému špecialistovi. Čiže podľa neho tam vzniká takýto chaos a naopak, aby pacientovi to bolo uľahčené, že aby rovno šiel tam, kde ho vyšetria, tak obehá x ďalších lekárov a tým pádom aj zahltí týchto lekárov. Možno v ideálnom svete by to takto platilo a strana Smer v minulosti tvrdila, keď zavádzala výmenné lístky, že to pomôže tomu, že všeobecný lekár bude organizovať zdravotnú starostlivosť, ako ste teraz povedali, povie, kam má ísť, kam nemá ísť, bude ho lepšie liečiť a tak ďalej. V praxi to ale naozaj nefungovalo. Jediné, čo fungovalo, bola skutočnosť, že keď vás bolel napríklad chrbát a potrebovali ste ísť k neurológovi, museli ste si najprv vysedieť niekoľko hodín na výmenný lístok a potom až ísť k neurológovi. Čiže v čakárni vášho obvodiaka. Dobre, ale teraz sa venujte tej mojej otázke, ktorú som položil. No práve toto hovorím, že vtedy by to platilo, keby tento zákon zároveň zavádzal povinnosť, aby pacient s výsledkom vyšetrenia od špecialistu išiel k všeobecnému lekárovi, ale toto tento zákon vôbec nerieši. Uh-huh. To znamená, nebude sa riešiť ani práve táto otázka, ktorú ste dali vy. Dobre, ale zas môže sa stať, že naozaj príde za úplne iným špecialistom, ktorý ho teda pošle za iným špecialistom, pokiaľ tie výmenné lístky neplatia. Väčšina naozaj dnes pacientov aj tak ide za všeobecným lekárom ako prvým kontaktom. Sú ale ľudia, ktorí naozaj vedia, že jednak majú ťažkosti, možno dlhotrvajúce, či už, ako sme teraz povedali, u neurológa, alebo s inými ťažkosťami a vedia, že môžu ísť priamo za špecialistom a toto si myslím, že je obmedzovanie je naozaj proti pacientom. A čo tá možnosť toho, že pacient navštívi viacero lekárov, špecialistov, ktorý každý z nich mu predpíše nejaké tie lieky, no a potom podľa Richarda Rašiho až v 30% dochádza k takejto interakcii, k tomu, že ani ten všeobecný lekár vôbec nevie, aké lieky berú a teraz to môže byť naozaj problém. Či sa jeden liek od jedného špecialistu nebije s liekom od druhého špecialistu, toto by práve mohol manažovať cez tie výmenné lístky ten obvodiak. No áno, ale to je práve to, že tento zákon to vôbec nerieši. Nevzniká tu povinnosť odchodu, alebo teda povinnosť od špecialistu, aby ste išli k všeobecnému lekárovi, aj povedzme s tými predpísanými liekmi. A to, čo je dnes problém, je, že skutočne 30% liekov píše obvodný lekár, alebo teda všeobecný lekár na doporučenie špecialistu a 2/3 ďalej budú písať špecialisti. To znamená, tento problém sa absolútne nerieši, pretože zase to budú písať len špecialisti a nemusia o sebe vedieť. Čiže inak potom tá otázka by mohla znieť tak, či vy v rámci tejto novely zákona o poskytovateľoch sa pokúsite presadiť doplňujúci návrh, ktorý by zaviedol povinnosť pacienta od lekára špecialista, ku ktorému sa dostane s výmenným lístkom,
ten návrat k svojmu obvodnému rodinnému lekárovi, aby on to zahrnul do karty, aby vyhodnotil všetky tie veci. Pokúsite sa o niečo také? Pokúsim sa a verím, že to prejde, pretože toto by samozrejme mohlo zlepšiť túto, tento stav. To, čo je aj častým argumentom ministerstva zdravotníctva, je, že by došlo k lepšej kontrole predpisovania liekov, alebo že všeobecní lekári majú niektorí vyššiu preskripciu takzvanú, alebo viac predpisujú lieky ako iní lekári. Myslím si, že je aj rozdiel v tom, že niektorí lekári majú mladších pacientov, povedzme pracujú v blízkosti nejakého podniku, a niektorí lekári majú dôchodcov alebo teda starších pacientov, ktorí budú musieť alebo ktorí predpisujú viacej liekov. Čiže myslím si, že úradník poisťovne nie je ten, ktorý by mal určovať to, ktorý lekár je lepší, či predpíše viac. Tomu sa hneď dostaneme, ale teda tá otázka toho, povinnosť pacienta sa vrátiť od vyšetrenia u špecialistu k svojmu obvodnému lekárovi. Diskutovali ste teda s poslancami Smeru, ktorí toto navrhujú, že by pristúpili na takéto niečo? Myslím si, že by to určite zlepšilo. No, či by na to tento pristúpili? Hovorili ste s nimi? Hovorili sme o rôznych veciach na výbore, aj o tomto, ale toto je a priori zlý stav, výmenný lístok ako taký. Viete, zlepšovať niečím zlý stav a priori je možno menšie zlo, ako sa hovorí, ale myslím si, že je to naozaj zbytočné. A nielen z môjho pohľadu, pozrite sa dnes do tých čakární, spýtajte sa všeobecných lekárov, spýtajte sa aj pacientov, ktorí nemuseli čakať práve na výmenný lístok a ktorí nemuseli byť takýmto spôsobom šikanovaní. Aj keď z vášho pohľadu teda menšie zlo, ak by prešli takéto úpravy, ale predsa len spýtam sa tie kategórie špecialistov, ktoré by boli vyňaté z povinnosti vypýtať si od obvodného lekára výmenný lístok, psychiatri, kožní, zubní, gynekológovia, oční lekári. Súhlasíte s takýmito kategóriami? Áno, toto bol pôvodný vlastne návrh a tieto kategórie sú aj preto, pretože psychiatri, prípadne kožní lekári riešia citlivé diagnózy alebo citlivé ochorenia, ktoré naozaj nemusí ten pacient povedať viacerým lekárom, alebo teda nemusí mu dôverovať, keď má nejakú psychiatrickú diagnózu. Mal by tam byť teda takýto odstup, zachovanie nejakej tej integrity, ale zároveň súkromia. Určite. Súkromia človeka. Dobre, skúste veľmi stručne argumentovať ešte v tomto, lebo vy varujete aj pred tým, že z okolností tento zákon má aj zrušiť, je tam teda takýto článoček, zrušiť povinnosť zdravotnej poisťovne podpísať so všeobecným lekárom alebo pediatrom zmluvy. Teda prečo, ako sa to tohto týka? To je práve naozaj oveľa nebezpečnejší návrh, ktorý tento zákon prináša. A vysvetlím to na tom, že dnes je slobodná voľba lekára. Skúsme stručne hlavne. Áno, vyberiete si všeobecného lekára alebo pediatra práve na základe toho, že mu dôverujete. Týmto opatrením chce zrušiť povinnosť zmluvy so všeobecným lekárom pre dospelých a detským lekárom alebo pediatrom a úradník poisťovne bude určovať, kto bude mať zmluvu a kto nie. Navyše lieky, to čo je veľmi nebezpečné, ktoré by predpísal, zdravotná poisťovňa neuhradí, pretože nebude mať túto zmluvu s týmto lekárom. Neviem si predstaviť naozaj pri situácii, kedy v 90% obcí na Slovensku je jeden obvodný, alebo teda všeobecný lekár pre dospelých, alebo pre deti a dorast, že pacient si teraz bude musieť ísť po ten výmenný lístok do susednej obce. Tomu zdravotná poisťovňa zaplatí sanitku, alebo kto preplatí v podstate autobus. No a vy sa naozaj obávate, pán poslanec, že by zdravotné poisťovne, zatiaľ teda ich máme viacej, že by naozaj nejak masívne rušili zmluvy s obvodnými lekármi a s pediatrami? No, neviem, že či to bude masívne. Na druhej strane je to aj argumentácia ministerstva zdravotníctva, že chce mať v tomto kontrolu a je to zásadný krok proti slobodnej voľbe lekára, ktorá dneska funguje. No ale zdravotné poisťovne by šli aj same proti sebe, ak by, ako hovoríte, v jednej dedine, kde je jediný lekár, tým ľuďom ho zrušili. No, myslím, že tí pacienti by okamžite rozviazali s tou zdravotnou poisťovňou svoje zmluvy a vymenili. No keď tu bude jedna zdravotná poisťovňa, ja si myslím, že to je práve príprava na jednu zdravotnú poisťovňu, pretože keď tu bude jedna zdravotná poisťovňa, nemôže rozviazať žiadnu zmluvu. Dobre, uvidíme nakoniec, ako to dopadne. V tejto chvíli ale isté, že Smer chce zaviesť výmenné lístky, malo by to platiť od apríla, že teda ku špecialistovi len cez obvodného lekára. Možno sa vám ešte podarí nejak týmto pozmeňujúcim návrhom trošku to zmeniť, aby bola povinnosť od špecialistu sa s tými papiermi vrátiť k svojmu rodinnému obvodnému lekárovi. Budeme to sledovať. Ďakujem. Ivan Uhliarik, poslanec KDH, ex-minister zdravotníctva. Dovidenia. Ďakujem, pekný deň.